čaute všetci. Toto video vzniká ako odpoveď na jednu výzvu, ktorú som dostal na Facebooku od jednej milej slečny, mimochodom čau Bara. Je to výzva na extnutie pivka do 24 hodín, lebo bola tu nejaká výzva na Facebooku. Tak som sa rozhodol, že takto nenechám a že si teda riadne zajebem toho pivka. Mimochodom mám tu domáce pivko, takže to bude mať troška viacej grádov ako to tvoje, čo si mala. Takže nejdem moc kecať a idem rovno na činy. Ešte jedno pivo sleduj, vypijem ho rýchlo, sleduj ako rýchlo zmizlo, sleduj, ešte jedno zvládnem. Povedal som, že pôjdeme iba na dve, vypil som ich 5 a pijem ďalšie, zase klamem. Ešte jedno pivo sleduj, vypijem ho rýchlo, sleduj ako rýchlo zmizlo, sleduj, ešte jedno zvládnem. Povedal som, že pôjdeme iba na dve, vypil som ich 5 a pijem ďalšie, zase klamem. Prvé je najlepšie a druhé ešte lepšie. Slovenské je skvelé, ale ja mám radšej české. Svetlé je čierne, nepijem ho iba v lete. Je to duša všetkých zaplovaných lokálov na tomto svete. Ideálny partner na sledovanie zápasov. Ideálne je ísť naň, keď ideme zo zápasov. Videl som ho tam, usmievalo sa na mňa z plagátov. Prahnem za ním viacej ako tínedžerky za láskou. Takže do ďalšieho kola by som chcel vyzvať týmto videom 3 ďalších ľudí. A mená sú Erik Vackovič Hajduk, Ďuri... Piče, jak sa ho druhý. Proste Ďuro. A ešte jedna americká kamarátka Elizabeth Grinde. Takže týchto 3 ľudí vyzývam, aby ma nenechali v sračkách a aby proste si šupli to pivko do seba a aby bola sranda. Tak. Som si povedal, že ešte jedno zvládnem. Ešte jedno pivo sleduj, vypijem ho rýchlo, sleduj ako rýchlo zmizlo, sleduj, ešte jedno zvládnem. Povedal som, že pôjdeme iba na dve, vypil som ich 5 a pijem ďalšie, zase klamem. Ešte jedno pivo sleduj, vypijem ho rýchlo, sleduj ako rýchlo zmizlo, sleduj, ešte jedno zvládnem. Povedal som, že pôjdeme iba na dve, vypil som ich 5 a pijem ďalšie, zase klamem. Prvé je najlepšie a druhé ešte lepšie. A to bude asi môj koniec.